Čaute, čaute. Takže momentálne sa nachádzame v obci Kalinov na severovýchode Slovenska. Je to posledná dedina pred poľskou hranicou. Na poľskú hranicu je možno nejakých 5 km a práve tam sme sa rozhodli si zajazdiť. Ako máte možnosť vidieť, za nami sa nachádza tank, kde táto obec Kalinov bola prvá oslobodená obec po druhej svetovej vojne. Takže momentálne sa nachádzame v takom hustom lese. Je to od obce Kalinov asi 4 km. Tuna, práve na tomto mieste, kde stojím, som ako 12-ročný chalan chodieval do skautského tábora. Chcem si to tu prejsť, trošku zaspomínať a ukázať aj môjmu synovi Damianovi, aká je tu krásna príroda. V čom som zostal zhrozený, keď som tu videl kamiony, ktoré nakladajú dreva a odvážajú to niekam preč. To nepochopím. Krásna príroda a takto si to dáme zlumpačiť. Tu na tomto mieste za mnou je táborák. Tu som sa učil hrávať na gitare. A toto tu, kde je tento stôl, tak tu bol taký obrovský stôl, taká kuchyňa. Hore bola vlastne natiahnutá taká plachta, taká celta. A presne tamto ešte môžem ísť. Tu na vlastne tam za týmito krikmi bola latrina vlastne, kde sme chodievali všetci vykonávať potreby, takže tu na tomto mieste som ja osobne nebol asi 14 rokov. Za 14 rokov sa to tu veľmi zmenilo, ale veľmi. Samozrejme, príroda si spraví svoje, ale hlavne na čo chcem poukázať, prepnem kameru dopredu. Že si to takto tu ľudia dokážu postaviť chaty. Thank you.
schválne som tu nás zastavil na tejto takej zákrute. A to chcem povedať, že tu na ako máme teraz odparkovanú štvorkolku, na ktorej sedí Damian. A tu na som ja, keď som bol v tvojich rokoch, Damianko, chodieval presne tu na s mojím ocinom, s dedom Pavlom a s mojou maminou, babkou Milkou. Tu na za mnou sme chodili zbierať černice. Normálne sme tu na chodievali s takými veľkými, tuším 15 litrovými alebo 20 litrovými vedrami a neodišli sme domov, kým sme to celé nevyzbierali. Asi pred 20, možno aj viac, 25 rokmi bola taká veľká búrka, kde v meste Medzilaborce strhávalo strechy, zo školy strhlo strechu, tesne tam, kde ja bývam. Táto cesta, taká rieka alebo taká voda sa tu navalila, že celú tú cestu, to bola krásna asfaltová cesta, celú tú cestu zaplavilo alebo vyplavilo tak, že už teraz ako osobným autom prejsť je také troška riziko, aj keď ono sa dá, ale treba dávať veľký pozor. My na štvorkolke samozrejme nie je problém, akože to zvládneme v pohode. Čo som si tu na ešte všimol, prepnem kameru dopredu, čo som si tu na všimol okrem týchto turistických značiek, ja to tu v podstate poznám veľmi dobre. Tu na kúsok potom, keď pôjdeme, tak tam sa už dá po hranici prejsť krásne do Habury, do Šertižného. Ale čo má, akože, je toto tu. Ivan Sičak, pomník. V prírode žil, prírodu miloval a v prírode svoj mladý život ukončil. Odpočívaj v pokoji. Neviem, čo to znamená. V 47. sa narodil, v 89. asi tu na... si zobral život. Krásnom lese asi ho tomu muselo niečo viesť. Takže Daminko, pokračujeme ďalej. Pôjdeme touto cestou na tzv. Kalinovské sedlo a potom vyjdeme na Danovej. Tam pôjdeme okolo Rybníkov a ja ešte by som chcel ísť do Paloty pozrieť na Lubkovský tunel. Takže sadáme, štartujeme, ideme. Takže z Kalinova sme zišli už na Danovu. Za mnou sa nachádza tzv. Rybníky. Tu tiež ako chlapec som chodeval s môjim kamarátom Maťom na takú rybárskú súťaž a presne tamto boli také lavičky. Tam sme sedávali a on nahadzoval udicu. Ja zo mňa nikdy rybár nebol ani nebude a to ja to nemám rád, ale pri vodičke si rád posedím. Takže zaparkovali sme, dáme si kavičku, čo sme si kúpili na pumpe, napijeme sa a naša druhá cesta bude pokračovať. Cesta bude pokračovať rovno, ako keby sme sa vrátili pred Kalinov, ako sme sa fotili alebo ako sme točili pri tom tanku. A pôjdeme doľava asi 6 km alebo 9 do Paloty a tam ideme pozrieť, čo Damian? Tunel, poľský tunel Lubkov, takže zakývaj. Thank you.
takže práve sme prišli pre takúto závoru. Ďalej nemôžeme. Vážení návštevníci lesa, vitajte v lese, ktoré spravuje štátny podnik lesy Slovenskej republiky, bla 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 a tak ďalej, to je jasné. Takže, aby som upresnil, nachádzame sa v obci Palota. Je to asi 3 km od poľských hraníc. Je tu takáto krásna príroda. Panenská príroda. Som veľmi rád ináč, že táto závora tu je, aby nedochádzalo k lumpačeniu lesa, keď sme to videli v Kalinove. Takže, my pôjdeme vlastne potom touto cestičkou, tam sa dá ísť. V tomto lese je vlastne koľaj, koľajnica, kadiaľ chodieva vlak. A vlastne už tu na niekde je priesmyk, poľská strana, je tam vlastne známy tunel Lubkov a vlastne toto je jediný ťah, teraz si nepamätám presne, ale Lubkov, Medzilaborce, Humenné. Kedysi tá trať bola zastavená, ale potom ju znova obnovili. Po tejto trati jazdeval ešte môj dedo, ktorý bol rušňovodič, takže čo si o tom viem porozprávať a poznám to tu v podstate celkom dobre. Naposledy som tu bol ešte s môjim kamarátom Tomášom Kováčom, ktorý teraz žije v Prahe. Boli sme tu, samozrejme, to sú roky, to je 20-25 rokov dozadu, ale hovorím, poznám to tu, viem presne kadiaľ ísť, je tam vlastne ten tunel Lubkov, cez ktorý potom prejdeme peši, tam odstavíme štvorkolku a prejdeme cez neho peši. Dostali sme sa na ten spomínaný tunel Lubkov, ktorý spája, alebo teda tu sa končí Slovensko. Za tým niekde v strede tunela je hranica a tam už je poľská strana. Trošku sme poblúdili, priznám sa, musel som prejsť aj cez tieto koleje, takto na druhú stranu do konca. Nemal som zaradený dobrý prevodový stupeň, tak nám tam šmykalo, to sa nepatrí, no. Ale veľmi sa teším, že sem dostali, lebo my sme vlastne za touto zákrutou takto tu naobyšli, tam už bolo napísané, že Palocká jedlovina, čo je prísne chránená akože oblasť, to samozrejme tam ako nemám čo robiť ani s motorkou, ani na čo som tam išiel. Takže môžeme sa ísť pozrieť, Damian hovorí, že poďme na štvorkolke, ale ja by som prešiel peši ten tunel. V tom tuneli nie je tma, tam sú svetla a možno to je takých 100 metrov. Čo povieš, ideme? Daj si dole prilbu a prejdeme ho, budeme mať zážitok. Vidíš, za nami sú turisti. Wow, takže môžeme prejsť ty kokso tunelom. Budeme mať krásny zážitok, Damino. Čo povieš? Takže vidíš, že vlak jazdí to. Keby som tadeto išiel
štvorkolkou, to by asi nebolo dobre, by ten vlak kúkal na mňa, že? No. Čo není možné? Prešli sme na druhú stranu tunela, už sme v Poľsku, kamaráde. Tam idú ďalší turisti oproti nám. A ďalší. Ešte ma tak zaujal ten nadpis, čo tu je napísané, že čo germánskaja nenávisť uničtožila bratská ruka sovietov armii vostanovila. Hej, to je po slovensky. Čo germánska ruka zničila, bratská ruka sovietskej armády postavila. To je svätá pravda. To je svätá pravda, to je, toto tu bolo napísané v 46. roku a to do dnešného dňa platí. Takže, veľmi sa tešíme, že sme tu na mohli byť. Že sme sa dostali na takýto krásny tunel. Najazdili sme celkom akože kilometrovo dosť aj k nášmu uspokojeniu. No. Si spokojný, Damino? Áno, určite. Jako perfektne sa tu jazdí. Kalinov, Danová, až tu na Palota. Boh vie, koľko tu je takých ešte aj okolo Kyčery a ja neviem, kde poza mesto a tak ďalej, ale to chcem povedať. Ďalší veľmi dobre, užitočne strávený deň za nami. Lúčime sa z tohto krásneho mesta, z Lubkovského tunela v Palote, ktorý spája Slovensko a Poľsko. Majte sa krásne, užívajte ešte pár dní prázdnin, horúce dni, leto a my sa vidíme niekedy na budúce. Všetko dobre prajeme, krásny zvyšok dňa. Lúči sa s vami z Lubkovského priesmiku Radoslav a Damian. Majte pekný deň. Pa, pa. Čaute.